Tak to je ťažko povedať, dúfam, že sa narodí ešte pár hokejistov, aby toto zažili a ja dúfam, že to bude čo najskorej, aby sa zišla takáto partia, ako sme boli my, vynikajúci hokejisti, vynikajúci ľudia a jednoznačne bude záležieť na všetkých, ktorí hrajú ešte hokej a ktorí sa chcú vôbec zúčastniť majstrovstiev sveta, aby sa dostali na takýto stupienok a ja budem držať jedine palce a už budem iba fanúšik. Bohužiaľ od toho šampionátu systematicky klesáme na tých vrcholných svetových podujatiach a zdáš na ten turnaj vo Vancouveri. Tak neklesali sme, boli sme druhí, boli sme tretí, ja si myslím, že tam určite v tom je niečo a treba budovať tie týmy a všetko bude záležieť na každom jednom, ako sa k tomu postaví. Ja si myslím, že každý hráč by rád vyhrával, ale nesmie to chcieť na silu, musí to byť také spontánne. Jednoznačne my sme to mali v roku 2002 takých hráčov, ktorí boli dobrí hokejisti, boli dobrí ľudia a chceli to. Netreba zatracovať žiadny tým a ja dúfam, že pánovi Vujtikovi sa to podarí. Ty si mal počas tejto sezóny stále pozvánku na stole, napokon nebudeš nás reprezentovať. Je to také definitívne, alebo ešte možno v budúcnosti to zmeníš? To už nezmením. Ja toho mám 40 rokov a treba dať prednosť tým chlapcom, ktorí sú takí perspektívnejší, mladší a takí dravejší. Takže ja už som všetko prežil, ja už mám všetko za sebou a ja budem iba veľmi rád ako fanúšik pred televízorom a fandiť. Prezradíš nám, čo ďalej v tvojej kariére na klubovej úrovni? My v stredu začíname trénovať letnú prípravu a uvidí sa, čo bude, takže všetko je otvorené a nevylučujem nič. Ja to říkal som, ty si hovoril ten moment na lade, ale keď zoberieš aj Mira, čo to nás zapýtal, príchod do Bratislavy, Slovensko pobláznené všetko. Máš ty taký moment, ktorý by si vyzdvihol počas tých osláv, ktoré boli v Jare, množstvo šampanského, oblievačky, treba ak ste prišli na pódium, ktorý bol taký ten moment, že ktorý ti utkal naozaj, keď si povieš, Göteborg 2002 návrat domov? Tak určite, ako tam tí fanúšikovia boli fantastickí, ale človek si to moc nepamätal, lebo sme boli takí, akí sme boli, takže tam bola veľká radosť. Každý chalan si to zaslúžil, ktorý bol v kabíne a ktorý nehral. My sme boli ľudia, ktorí nesmieme to brať ako hokejisti, my sme boli fantastická partia a to bolo veľmi podstatné. My sme neboli, keď sme sa prehrali nejaký zápas, čo sa prakticky neprehral, čo ja som hral až v štvrťfinále. Ale niektorí prehrali, nebrali to tak, že už by bol koniec majstrovstiev sveta. My sme remizovali so Švédskom, vyhrali sme predĺžení po samostatných nájazdoch. Proste tam nebola nálada, že by sme boli nejaký smutní z toho. Takže ja dúfam, že sa ešte takáto partia niekedy zíde na majstrovstvá sveta alebo na olympiáde, aby to Slovensko ešte zažilo takúto senzáciu.